Na programe sú správy. Vitajte. Turecký prezident Recep Tayyip Erdogan pokračuje v návšteve Srbska. K pokoju a stabilite v regióne, ako aj pokroku, najmä v oblasti infraštruktúry a ekonomiky, o ktorých hovoril s prezidentom Aleksandrom Vučičom už včera, prispeje 9 nových podpísaných medzištátnych dohôd. Na ich možnosti a ďalšie formy rozvoja poukázali aj v rámci dnešnej trilaterálnej schôdze lídrov Srbska, Turecka a Bosny a Hercegoviny. Mostom priateľstva a spolupráce bude aj diaľnica Hrad Sarajevo, ktorá spojí celý región. Pripomenuli to pri slávnostnom otvorení začiatku prác na výstavbe tejto diaľnice. Spoločne ich vykonajú srbské spoločnosti a turecký podnik Tašiapi. V Belehrade prebieha 4. konferencia Čínskej ľudovej republiky a 17 krajín strednej a východnej Európy, ktorá je venovaná spolupráci v oblasti inovácií. Shromaždili sa na nej predstavitelia inovačných ekosystémov a veľký počet ministrov a štátnych funkcionárov, vrátane čínskeho ministra pre vedu a technológiu Wanga Zhanga. Na začiatku sa im prihovorila premiérka Anna Brnabičová a minister pre inovácie a technologický rozvoj nad Popovič. Potom podpísali 12 dohôd o spolupráci s Čínou v oblasti inovácií. V rovnakom čase rokovali aj predstavitelia vyše 200 spoločností, univerzít, inštitúcií a investičných fondov na osobitnej hospodárskej konferencii. Na nej predostreli najsúčasnejšie výdobytky v oblasti inovácií, digitalizácie, umelej inteligencie a robotiky. Okrem toho schválili aj Belehradskú deklaráciu, ktorá spresňuje spoločnú víziu rozvoja v oblasti inovácií zúčastnených krajín. Tohtoročný Svetový deň psychického zdravia je venovaný prevencii samovrážd. Z Inštitútu pre verejné zdravie Srbska doktora Milana Jovanoviča Batuta informujú, že si na život vo svete každoročne siahne takmer 800 000 ľudí. Takáto smrť je druhou najčastejšou medzi ľuďmi vo veku 15 až 29 rokov. V roku 2017 v Srbsku samovraždu spáchalo 1005 osôb. Najčastejšie išlo o otravy, obesenie a použitie zbrane. Samovraždy sú často späté so psychickými ochoreniami, depresiou a alkoholizmom, no k mnohým dôjde v krízových situáciách zapríčinených najmä finančnými problémami, prerušením emocionálneho vzťahu a ťažkými chorobami. Z Inštitútu pre verejné zdravie Srbska preto poukazujú na rôzne opatrenia, ktorými možno prispieť k zníženiu počtu týchto prípadov. Tiež odporúčajú bezplatnú telefonickú linku v Národnom SOS stredisku pre prevenciu samovrážd, ktorá je dostupná 24 hodín denne na čísle 011 777 7000. Dnes mali žiaci v základnej škole Milan Hadžić vo Vojke prednášku na tému o médiách. Je to jeden z bodov programu, ktorý patrí do rámca osláv detského týždňa. Na prednáške deti s týmom RTV Stará Pazova hovorili o médiách, pravdivých a nepravdivých správach, sociálnych sieťach, ale aj o univerzálnych právach a povinnostiach dieťaťa. Ku koncu prednášky žiaci spolu napísali správu o tomto podujatí. Túto správu ste si práve vypočuli a je určite pravdivá, pretože žiakom základnej školy Milan Hadžić z Vojky môžete veriť. Včera v Starej Pazove začala zbierka vecí pre Second Hand Bazar, ktorý už dlhé roky organizuje oltárny krúžok žien Tabita pod vedením koordinátorky Anny Malkovej. Občania, ktorí majú záujem zapojiť sa do tejto zbierky, môžu nosiť do priestorov novej evanjelickej fary svoje veci, ktoré sú v dobrom stave, no ktoré už nepotrebujú. Ide najmä o šatstvo, obuv, doplnky do domácnosti, postelné prádlo, záclony, tašky, hračky, prípadne iné veci okrem nábytku. Zbierka potrvá do konca budúceho týždňa, a to v pondelok a štvrtok od 9. do 14. hodiny. Samotný Second Hand Bazar bude sa konať na Starej fare v termíne od 21. do 26. októbra v čase od 14. do 18. hodiny. Výťažok zo zbierky bude použitý na chod oltárneho krúžku Tabita a na humanitárne účely. Dávame vám do pozornosti nový srbský film Vojenská akadémia 5, ktorý sa kvôli veľkému záujmu divákov bude v Starej Pazove premietať viackrát, a to zajtra 9. októbra a vo štvrtok 10. októbra v divadelnej sále so začiatkom aj o 18. aj o 20.30. Ide o 120-minútovú drámu režiséra Dejana Zečeviťa, ktorá mala premiéru 3. októbra. Vstupné na film je 250 dinárov na osobu.
Naši tenisti Novak Djokovic a Filip Krajinovič úspešne štartovali na Masters turnaj v Šanghaji. V konkurencii dvojíc porazili Nemcov Kevina Kravica a Andreasa Miesa 2-1 na sety. O postup do ďalšieho kola budú bojovať proti víťazovi zápasu, ktorý zohrajú tenisti z Británie a Číny. Srbský tenista Dušan Lajovič nepostúpi do ďalšieho kola tohto turnaja. Už v prvom zápase ho porazil Američan Rayleigh Opelka s výsledkom 6-4, 6-4. Streda bude veľmi pekná, jasná, takmer počas celého dňa slnko, len popoludní sa nazbiera malá oblačnosť, denné teploty od 8 do príjemných 23 stupňov. Slabý vietor k nám závanie z juhovýchodu. Na dnes sa s vami lúčime, prihlásime sa opäť zajtra.